Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za svojich prenasledovateľov, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. On dáva svojmu slnku vychádzať na zlých i na dobrých a dáva pršať na spravodlivých i nespravodlivých. Veď ak milujete tých, ktorí vás milujú, akúže zásluhu máte? Či to isté nerobia aj mýtnici? A ak pozdravujete iba svojich bratov, čo význačného tým robíte? Či to isté nerobia aj pohania? Buďte teda dokonalí, ako aj váš Otec nebeský je dokonalý. Počuli sme slovo Pánovo. Dobre, bratia a sestry, toto slovo je jedným veľkým darom pre nás dneska. Pretože máme len dve možnosti. Buď tomu veríme, alebo tomu neveríme. Toto slovo je obrovské pozvanie do slobody. Do slobody. Aj hľa, slobodný človek, ktorý zakusí vyplnené toto slovo v svojom živote. Ježiš Kristus vie, o čom hovorí. Veľmi dobre vie, o čom hovorí. On sám to vyplnil, on sám to skúsil, on sám to zažil na vlastnej koži. A on volá svojho Otca Abba, Otče. Volá svojho Boha Otče. A dneska sa nám ponúka táto možnosť tiež vstúpiť do tohto vzťahu, synovského vzťahu. Toho vzťahu, ktorý mal on so svojím otcom. Toto slavuje bláznovstvo pre pohanov, aj pre, môžeme tak povedať, nábožensky založených ľudí, je tiež pohoršením. Ale toto slovo je možné žiť, ak človek má vieru. Iba ak má vieru. Iba ak má vieru. Je možné ďakovať za toto slovo a chcieť mať túto skúsenosť. My sme počuli veľa vecí, aj počúvame správa na internete, v telke. Ale dneska máme tento možnosť počuť nášho pastiera. Ježiš Kristus je náš pastier. A môžeme počúvať v tichosti jeho hlas. A po doznení tohto slova, po skončení tohto čítania, sme niečo počuli. Možno niečo nás kričalo, niečo sa v nás búrilo, niečo sa v nás triaslo, ale niečo nám hovorilo, je to pravda. Čiže dneska nemáme inej možnosti len prosiť si od Ducha Svätého, aby nám zjavil, čo to je tento vzťah. Čo to je táto láska? Ak sme nezakúsili aspoň raz v živote vyplnené toto slovo ako prisľúbenie, musíme sa vážne opýtať, že či vôbec veríme v Boha Ježiša Krista. Lebo každý má nejakého Boha. Všetci majú nejakého Boha. Každý má, nie je človek na svete, čo by nemal nejakého Boha. Ale je Boh a Boh. Je Boh s malým B a je Boh s veľkým B. Je Boh moslimov, hinduistov, budhistov. Je Boh ateistov. A je Boh, teraz na dobre pochopte, to Boh s, falošný Boh. To sú falošní bohovia. Ale každý niečo volá Bohom, to znamená tomu, čo mu dáva prednosť a tomu, čo dáva na prvé miesto. Môže to byť treba z peniaze. Alebo deti, alebo vnúčata, alebo manžel, alebo manželka. Pre nich ten vzťah je božský. Proste ten vzťah, ktorý majú manželovi, manželke, deťom, k práci, ja neviem, k nejakej veci dokonca, alebo nejakému
domácemu miláčikovi, tento vzťah je božský, pretože je na prvom mieste. Všetko ostatné je bokom. Vzťahy s ostatnými ľuďmi, vzťahy, dokonca aj vlastné zdravie. Ale na prvom mieste sa dá tento vzťah. Ale Ježiš Kristus tento vzťah volá otec, otče. Tento vzťah lásky pomenúva otče. A dneska sme pozvaní, aby sme uvideli, že či aj my máme tento vzťah, ktorým je pripravený nám vyjaviť, že nemusíme sa bať. Že nezomrieme, keď podstúpime túto skúšku lásky. Lebo on vstal z mŕtvych. On je nesmrteľný. Ježiš Kristus už neozomiera viac. Ak Ježiš Kristus žije v človeku, ktorý toto zakusil a ktorý takto potom aj vychádza s druhými, môže mať garanciu večného života už tu na zemi. Preto neodmietnajme toto slovo a povedzme, Pane Bože, kto si? Kto je ten Ježiš Kristus, ktorý vyplnil toto slovo? A aká je moja viera v toho Ježiša Krista? Príjmeme toto pozvanie, že Boh nás chce začleniť do tohto vzťahu. Otec, Syn a Duch Svätý nás pozývajú do tohto vzťahu medzi nimi. A to je vlastne tá dokonalosť, že tá Svätá Trojica, ten trojuholník, stále to cirkuluje, stále to dookola prebieha, tento vzťah. A preto Ježiš hovorí, že buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec. Znamená, dokonalosť počíta tom, že je večnosť. Že táto láska, od tejto lásky už nie je väčšej lásky. Už nie je. Už toto tu je maximum. Toto tu je ten vrchol. Už potom už nič iné neexistuje v hierarchii dobier a v celej tej škále možno duchovných dobre, lebo toto nie je nejaká myšlienka alebo nejaké túžby alebo nejaké predsavzatia. Toto je z mesa a kosti. Z krvi, mesa a kosti. Toto je realita. Toto slovo sa stalo telom. To je Ježiš Kristus vtelený, ktorý sa môže aj sprítomniť v tvojom a mojom živote. Ktorý sa môže vteliť do tvojho tela. Prostredníctvom Ducha Svätého a prostredníctvom viery. Keď nemáme túto vieru, keď máme strach, prosme si. Prosme si, urobme túto skúšku. Je možné takto milovať a nezomrieť? Je možné mať túto skúsenosť a byť spokojný so svojimi dejinami? Aj hľa človek. Ježiš Kristus pred Pilátom, keď Pilát sa pýta, čo je pravda, on povedá, neodpovedá. Je ticho. To znamená, dneska príjmime toho ducha, ktorý prichádza aj v tichosti. Keď máme situácie, kedy sa nedá nič vysvetliť, kedy sa nedá nič vypovedať. Ale v tichosti prichádza hlas nebeského Otca a hovorí, ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Ak máme tento postoj Ježiša Krista, vzhľadom na nepriateľov, vzhľadom na tých, čo prenasledujú, alebo proste sú zlí, alebo nespravodliví. Máme len dve možnosti. Pokračovať, alebo so všetkým prasknúť a na všetko zabudnúť. Ježiš Kristus hovorí, poď, nasleduj ma. Upočuvni tento hlas. Je to pravdivý. Ja som to zažil a môžem ti potvrdiť, že je to pravda. Nezomrieš, ak toto urobíš. Dobre, prajem vám požehnaný deň a skúsenosť s týmto slovom.